po druhej žltej karte opustia hraciu plochu aj Lukáš Šipoš. Čaute ľudia, po dlhšej dobe vás vítam u ďalšieho videa a v tomto videu vás zoberiem so mnou na zápas proti Gabčíkovu, čo ja sa osobne najviac teším na tento zápas celú sezónu, keďže hrám proti môjmu kamošovi Kevinovi, takisto Tomimu, poznám tam aj viacerých chalanov a Kevina asi poznáte, dával som s ním predošlé videá, spolu chodíme trénovať a sme kamoši, tak že to bude vyhrotený zápas, čo sa týka tohto, takže celý týždeň, celý posledný mesiac si tak voláme, píšeme a navzájom sa tak postrkujeme, že kto vyhrá, takže určite je tam motivácia a navyše motivácia, že to ešte dávajú v telke. Takže pozdravím chalanov z Gabčíkova a dúfam, že rozhodcovia tam už konečne budú pískať normálne, keďže sme hrali s nimi priateľský zápas v lete a trošku napískali, ale to je jedno. Tak vás zoberiem so sebou a môžete sa tešiť, teda dúfam na dobrý zápas, tak už nebudem zdržovať a poďme na to. A pre tých, ktorí ma ešte nepoznáte, volám sa Lukáš Šipoš, hrám 3. ligu za Senec a dokumentujem na tomto profile, na tomto YouTube kanále alebo na mojich sociálnych sieťach. Dokumentujem moju cestu za profesionálnym futbalom, ukazujem moje tréningy a celú tú cestu, takže ak ma ešte neodoberáš, daj odber, podpor ma nejakým pekným komentom a poďme späť do videa. S 13 Lukáš Šipoš. Dokázalo ešte do polčasu vyrovnať. Obaja hráči nechýbajú v základnej zostave domáceho trénera Milana Pavloviča. Dva góly v zápase na domácej strane. Po pokuse o zakončenie hostujúcich hráčov bude nasledovať rohový kop. Opäť je tu Senec, center, ktorý priletel. Šipošov dobrý center, hlavička, lopte sa nedostal Jaroslav Šalkovič. Máme možnosť to vidieť aj zo záberov. Teraz sú tu Senčania. Daniel Pastor. Lukáš Šipoš. Balista, ktorý počas svojej kariéry pôsobil v akadémii DAC Dunajská Streda. Ešte tam cel, ešte! Prihrával, tak to bol Štefan Molnár. Prvý pokus o prihrávku mu už nevyšiel. Zrejme nebude faul, Richard Čémy môže pokračovať, pomohol si v súboji telom, ale čisto, center do 16. A znova hvist Andreja Chromého. Veľa faulov a nedovolených zákrokov zatiaľ sledujeme a ďalšia žltá karta. Poradí už tretia v tomto stretnutí. Tento raz smeruje na stranu Senca, to bol Lukáš Šipoš. Lukáš Šipoš. Stredopoliac s číslom 13 by mal byť v dnešnom zápase, alebo je v tejto sezóne tým motorom ofenzívy. Senca, väčšina útočných akcií ide práve cez tohto bývalého hráča Akadémie DAC Dunajská Streda. Veľmi dobre Lukáš Šipoš teraz. Založiť rýchly protiútok, loptu však držal príliš dlho. Následne o ňu prešiel. Počujeme to z rukových mikrofónov, aká je reakcia. Teda regionálnej úrovne.
To bol faul od Lukáša Šipoša, ktorý taktiež už mal na konte žltú kartu a videl ďalšiu. To znamená, že druhý vylúčený hráč stretnutia. Po tom, čo videl červenú kartu domáci Jánoš Láslo, po druhej žltej karte opustia hraciu plochu aj Lukáš Šipoš. Tak hostujúci hráč Senca Lukáš Šipoš, ktorý mal byť tvorcom ofenzívnych myšlienok svojho týmu v zápase, už žiadne myšlienky v stretnutí tvoriť nebude. Možno ak tak v šatni a v sprche, pretože po červenej karte opúšťa tento zápas. Sa nemusel byť ani žiadny profiboxer. Následne je tu rohový kop a Gabčíkovo vyhráva od 47. minúty 1-0. Prahu ďalšieho tohto sezónneho víťazstva so svojím tímom, ktoré by bolo už v poradí 7. pre Gabčíkovo. A znova emócie aj v nadstavenom čase 91. minúte po súboji Kristian Libič, striedajúci Ladislav Tóth. No a počujeme a zrejme to budeme aj vidieť, druhá červená karta pre Senec v tomto zápase, celkovo tretia v stretnutí. Takže aj Kristian Libič odchádza predčasne pod sprchy, rovnako ako jeho spoluhráč Lukáš Šipoš. Tak čo sa týka zápasu, tak zápas dopadol asi pre mňa najhoršie ako mohol, keďže som sa vykartoval na Kevinovi 2 úplne zbytočné žlté karty, som osadol mužstvo zbytočne a my sme vlastne boli vo výhode, že sme hrali o jedného viac, keďže Gabčíko dostal prvú červenú kartu a to, čo sa stalo potom, tak to asi beriem na seba. Bohužiaľ aj takéto zápasy sú. Ja mám teraz trest a musím sa poučiť z tých chýb a to je asi tak všetko. Takže dajte like, koment, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.